Sme s pánom Tomášom Kasákom zo spoločnosti Service okien Kasák SRO, ktorý nám povie niečo o svojej firme. Dobrý deň, pán Kasák. Povedzte mi, čomu sa venuje vaša spoločnosť a vlastne aké služby ponúka? Moja spoločnosť sa venuje servisu okien a dverí a tiež oprave okien a dverí. Pôsobíme v Martine a blízkom okolí. Ako často treba servisovať okná? Výrobcovia kovania uvádzajú, že je potrebné sa starať o kovania každý rok, to znamená ich premazať, nastaviť. Veľa ľudí to nerobí a rieši servis až po napríklad 15 rokoch alebo 10 od užívania okien. Bežne sa s týmto v praxi stretávame. A povedzte mi, dokážem servisovať okná aj ja sama? Základné servisné úkony, áno. Medzi základné servisné úkony by som spomenul okno premazať na všetkých pohyblivých bodoch, základné nastavenia určite dokážete aj sama, ak si trošku naštudujete ten spôsob, ako to spraviť. Ale najlepšie je zavolať firmu, ako je vaša, hej? Je to riešenie. Odkiaľ beriete zákazky? Zákazky berieme z nejakej marketingovej činnosti našej firmy. Niečo je veľa zákaziek máme na odporúčanie s tým, že máme nejakú reklamu a snažíme sa byť viditeľní. A využívame aj web stránky alebo sprostredkovateľa, ako je Daibao. Hej, povedzte mi, ste spokojní s našimi službami? Áno, som. Aké to má výhody? Výhody to má v tom, že zákazníci sú overení, že je dobre popísaná ten servis alebo ten úkon, ktorý sa požaduje od tých firiem. To je druhá vec. Spolupráca s pracovníkmi Daibao je plynulá a bezproblémová doteraz. Takže odporúčili by ste Daibao aj ostatným, hej? Áno, odporúčil. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Rado sa stalo.